poprosím už minulého Luboše Vámu, aby se ujal slova. Je to tvoje. A chci mu moc poděkovat, že sice až ve dvě ráno, ale přijel jenom proto, aby nás tady, aby se s námi setkal. Děkuji. Ďakujem veľmi pekne, priatelia, súdružky, súdruhovia. Ja som veľmi rád, že môžem byť v Litomyřicích. Priznám sa nielen preto, že som veľmi rád, že môžem pokračovať v tejto krásnej tradícii litomyřických odborných seminárov, ale aj preto, že môj otec má korene práve v tomto kraji, takže sa sem budem vraciať aj najbližšie roky. Možno o rok zoberieme už aj môjho malého syna, už bude mať 4 roky, tak chceme, aby sme tento kraj spoznávali a je to taký trošku druhý domov, takže Československo očividne stále žije, takže veríme tomu, že táto tradícia bude pokračovať. Mne veľmi ťažko pokračovať v diskusii, ktorá bola nastolená, pretože už bolo povedané prakticky všetko. Ilonka veľmi jasne povedala, prečo sme kolóniou a kde sú tie ekonomické problémy. Pán plukovník povedal, prečo sú problémy vo vzťahu k vojenským otázkám a veľmi dobre hovoril o Rusku. Katka Konečná povedala prakticky všetko o situácii v Európe, takže o čo mám hovoriť ja? Pokúsim sa hovoriť o jednej krízi, ktorá je nám asi všetkým blízka, o ktorej vieme všetci a tak trošku s ňou bojujeme aj vnútorne, a to je kríza ľavice. Kríza nášho hnutia, kríza toho, čo reprezentujeme. A obávam sa, že to je jedna z tých kríz, ktorá vedie k veľkému úpadku aj v Európe, aj vo svete, pretože ľavica je tak šialene slabá po tieto roky, že už sa nám vysmievajú. Už sa nám vysmievajú a berú nám voličov fašisti, berú nám voličov liberáli, berú nám voličov všetci, pretože ľavica dneska nereprezentuje človek. Ľavica dneska reprezentuje veľké abstraktné ideály z nejakých liberálnych knížek o multikulturalizme. Myslím západnú ľavicu. A ja mám veľké obavy, že keď to takto bude pokračovať, tak ľavica umrie. Zažil som takú situáciu, pred niekoľkými týždňami som bol na jednej medzinárodnej konferencii vo Varšave, kde som sa stretol s kolegami, súdruhmi z Maďarska, z Polska, Slovinska. Rozprávali sme sa o multikulturalizme. Ja som samozrejme obhajoval pozíciu Roberta Fica, pozíciu, ktorú máme na Slovensku, kde sme veľmi striktní voči kvótám, aj voči tomu, aby z nás Brusel robil multikulturálnu spoločnosť, pokiaľ slovenská spoločnosť tento druh diskurzu odmieta. V tejto fáze určite áno. Samozrejme, obrovská nenávisť, obrovská kritika, bol som naozaj sám proti veľké presile, pretože naši kolegovia, mladí súdruhovia z Maďarska, ktorí majú dneska 10% a Orbán bude vládnuť asi najbližších 350 rokov, pokiaľ budú ostávať v tejto pozícii, sa postavili ako to, že som nehovoril o menšinách, sexuálnych menšinách. Ako môžem hovoriť o ľavici a nespomenúť gejov? Postavil sa kolega z Polska. Polská ľavica je už mimo parlamentu. Fantastické. Gratulujem. Tak tí sa postavili samozrejme, že ako som mohol nehovoriť o multikulturalizme, však to je základná téma ľavice. Burky, nikáby, všetci sa do toho oblečme, veď to je práva ľavica. Potom sa postavil slovenský kolega. Hrdo povedal, pred rokom sme mali 26% a vládli sme v Slovensku. Potom prišli migranti. A my sme ich vítali. Dneska máme 6%. Vládneme ako menšinový koaličný partner. S pravicou, ktorá si robí čo chce. Ale my sme hrdí na naše posolstva, pretože my sme principiálni sociálni demokrati. A keď orofujeme mať 2%, tak budeme ďalej hrdí a principiálni sociálni demokrati. A keď raz budeme 4 v tejto miestnosti, tak budeme hrdí a principiálni sociálni demokrati, lebo to je naša stratégia ľavice. My nechceme existovať. My chceme byť hrdí a principiálni sociálni demokrati a mať tú multikulturálnu spoločnosť a chrániť práva gejov. A kto to má byť vízia, o ktorej hovoril kedysi Karl Marx, obávam sa, že sa v hrobe obracia. Ja som napísal knižku Späť k Marxovi pred 6 rokmi a dal som na knižku aj na radu svojich kolegov z akademickej obce Otáznik. Späť k Marxovi. Po 5 rokoch v politike dávam 3 vykričníky. Späť k Marxovi. Ľavica sa musí vrátiť k ekonomickým témam, k antikapitalizmu. Ľavica nemôže byť o burkách a nikáboch, ľavica nemôže byť o gejoch a lesbičkách. Pri všetkej úcte. Lebo je nevoliteľná. Dokonca už aj na západe je nevoliteľná, kde to ešte stále malo chvíľku istú popularitu v časoch, kedy existovali veľmi silné sociálne štáty, keď ľudia naozaj už mnohokrát nemali iné problémy, ako sa venovať týmto otázkam. No dneska, v dobe neoliberalizmu, ďalej ideme hovoriť o gejoch a lesbičkách, keď ľudia naozaj čelia problémy, ako je pracujúca chudoba. Na Slovensku chcete hovoriť o gejoch a lesbičkách v situácii, kedy ľudia zarábajú 400-500 eur.
Rozumiem, keď niekto zarába 5000 eur v Štokholme, možno, že je pre neho kľúčovou témou, či je tu nejaký multikulturalizmus, či je tu nejaká ochrana životného prostredia. Na Slovensku je to úražka týchto ľudí, keď sa bavíme o tomto ako o kľúčovej téme. Ideme rozprávať etiópskym deťom alebo somálskym deťom, že treba podporovať multikulturalizmus, že sú radi, že prežijú zo dňa na deň. Sociálne a ekonomické problémy musia byť naspäť na piedestali ľavicových hodnot. Inak ľavica umrie. Inak ľavica umrie a ja sa bojím, že veľmi pomaličky naozaj umiera. Obávam sa, že krásnym výsledkom tohto celej, tejto celej mizerie bol práve Brexit, respektíve britské referendum o Veľkej Británii. Viete, kto volil za odchod Veľkej Británie z Európskej únie? Chudobní ľudia. Chudobní ľudia, mnohokrát ľudia s menším vzdelaním, menej mobilní ľudia, ľudia z menších miest, ľudia, ktorí nás volia. Volia ľavicu. Ale ľavica? Ľavica je najeurópskejšia. Ľavica je najeurópskejšia v zmysle, že my musíme naozaj chrániť tú Európsku úniu, ktorú máme, tú Európsku úniu bank, korporácií a všetkých tých záujmov nadnárodného kapitálu. No tak potom samozrejme, že ľavica odchádza od, alebo ľavicový volič odchádza od ľavicových strán a začína voliť nacionalistov, pretože má plné zuby globalizácie. A to si povedzme na rovinu, tu je základný spor dnešnej Európy, dnešného sveta. Ste za globalizáciu v tej podobe, akú poznáme, alebo ste proti globalizácii? Ja som proti globalizácii. Som proti globalizácii nadnárodného kapitálu, pretože o tom je dnešná globalizácia. Ona nie je o tých krásnych víziách, ako budeme všetci žiť v tom hippiesáckom sne, všetci sa budeme milovať, všetky národy, bez hraníc, bez náboženstiev, bude nám fantasticky. Tak tomu to neverí nikto, že to tu vybudujeme za 20 rokov, že? Naopak, bude tu fašizmus, pokiaľ budeme pokračovať v týchto nezmysloch. Lebo ľudia toho majú plné zuby. Ľudia žijú zo dňa na deň vo veľmi zlých sociálnych podmienkach. Nie len na Slovensku, nie len v Čechách, ale v celej Európe, nehovoriac o rozvojovom svete. Pokiaľ týmto ľuďom neponúkneme ľavicovú, sociálnu, revolučnú víziu, revolučnú v zmysle, že musíme zahodiť celý tento koncept kapitalizmu postavenému iba na individuálnej slobode veľmi silných korporácií a podnikateľov. Toto treba zahodiť. Toto nikam nevedie. Rozumiem tomu, že sa to nepočúva ľahko mnohým kolegom a stalo sa mi to predvčerom, keď som mal stretnutie s pani komisárkou Malmströmovou, ktorá vyjednáva CETU a TTIP, o ktorých hovorila Katka Konečná. To sú práve tie dohody, ktoré majú globalizáciu ešte viac prehlbiť. To znamená ponúknuť možnosť nadnárodným korporáciám, aby keď majú problém so štátnou reguláciou, povedzme v Nemecku, mohli zažalovať nemecký štát. Napokon veľmi krásny príklad, ako firma Vattenfall zo Švédska žaluje Nemecko, nemecké mesto Hamburg za to, že chcel regulovať životné prostredie, alebo teraz, keď sa rozhodli, že nebudú podporovať jadrovú energiu, tak ich samozrejme žalujú za ušlé zisky. Ešte by som pochopil, že dobre, zainvestovali, rozhodlo sa, tak sa im vráti tá investícia. Za ušlé zisky, čiže to sú nenormálne miliónové sumy, kde môžu zrujnovať štát. A túto možnosť dostanú ako naozaj na tacke. Toto je CETA, toto je TTIP. A my to takto otvárame, my sa otvárame nadnárodnému kapitálu a tvárime sa, že ako strašne bojujeme za slobodu. Slobodu koho? Slobodu nadnárodného kapitálu, nie slobodu vás, bežných zamestnancov. Slobodu nadnárodného kapitálu. A keď sa chcete voči tomuto postaviť, ja som sa postavil aj pani Malmströmovej, tak vás potom obvinia, že ste veľmi ostrí a zlí. Ešte som zvedavý, čo z toho budú za dôsledky, lebo bol som ostrý a zlý. A priznám sa, že pani Malmströmová nebola, asi nebudeme najlepší kamaráti. Je to liberálna švédska politička, myslím si, že sa z toho nejak vylíže, ale musíme hovoriť veci veľmi jasne. Oni majú pocit, že sa bojíme. A naozaj, ľavica a ľavičiari sú takí ustráchaní najmä v našom regióne. Ja poznám mnohých kamarátov, súdruhov aj zo Slovenska, ktorí pred televízorom v obývačke dokážu zanadávať naozaj veľmi od srdca, ale keď sa dostanú do situácie, že majú zabojovať, tak už sú tíško. No musíme sa postaviť na každom fóre, kde sa len dá. Ja to v Európe pravidelne robím. No nemajú ma radi, ale o tom to je. My musíme bojovať. A musíme bojovať všetci. Naozaj to nemôže byť iba o niekoľkých z nás. Musíme bojovať všetci. Ja nemám rád technokratov pravicových, ale ani ľavicových. Keď ste raz technokrát, tak prestávate bojovať. Ľavica je o tom, že musíte bojovať. Že musíte klásť odpor nadnárodnému kapitálu. A to je naša základná úloha. Viete, ja keď sa potom rozprávam s kolegami zo západu a oni mi nadávajú, že teda aký sme my strašní všetci fašisti, rasisti, lebo sme teraz v rámci tej migračnej kríze nezaujali ten správny ľavicový postoj. Čo je správny ľavicový postoj? Ja vám to poviem. Správny ľavicový postoj je, že Spojené štáty americké zlikvidujú Irak, Líbiu, prakticky aj Sýriu,
Z toho sú obrovské vojny, obrovská ľudská katastrofa, 100 000 obetí. Tí, ktorí prežili, chvála Bohu, utekajú odtiaľ preč. A vtedy slávni naši ľavicoví súdruhovia povedia, správny ľavicový postoj je vítať týchto. Nie kritizovať príčiny tejto vojny, nie kritizovať Ameriku. Amerika sa snaží robiť, čo len môže, my musíme vítať týchto ľudí. Riešením všetkých problémov medzinárodnej chudoby, vojen a tak ďalej je priviesť sem niekoľko miliard ľudí, ktorí sa majú horšie ako Európania. To je riešenie našich slávnych ľavičiarov. A to má byť dôkaz toho, keď toto odmietate, že ste fašisti. Čiže už máme len tí, ktorí vítajú a tí, ktorí sú fašisti. A potom na Slovensku vyhrá reálny fašista voľby v Banskobystrickom kraji a stane sa županom. Neonacistická strana sa dostane s 8% do parlamentu a my zrazu nemáme slovo na to, ako by ich pomenovať, keď sme všetci fašisti, čo sú oni. Všetci sme fašisti, fantasticky. Ja sa obávam toho, že pokiaľ toto bude pokračovať, tak naozaj tí fašisti, ale tí skutoční fašisti o chvíľku budú vládnuť. Kto by volil pre Boha? Nechcem sa dotknúť jedného súdruha, ale mali sme teraz s Katkou konečnou jednu konferenciu QNGL. A hovoril som o CETE, o tom, ako nadnárodný kapitál kolonizuje Európu, o všetkých tých problémoch chudobných ľudí, pracujúcich ľudí, o štáte, o sociálnych istotách, o sociálnych právach. A teraz skončím svoju reč a rozúrený súdruh sa postaví a začne tam gestikulovať. Myslel som chvíľku, že ma zabije, že čo som strašne zle vykonal, či som ho urazil. A on sa postaví, ako som mohol nespomenúť, čo som to za ľavičiara, čo som to za socialistu, ako som mohol nespomenúť práva zvierat, sliepočky. Nemajú dostatočný výbeh. Králici, pardon, králici nemajú dostatočný výbeh. Sliepočky, psíčkovia, mačičky a podobne. Ako, a on sa tváril ako Che Guevara pri tom, že to... Ohnivá reč, on ma nenávidel. Ja som to videl tu nenávidel, jak som to mohol zabudnúť. No. Ale v tom my žijeme, Bogu. No a ja tomu rozumiem, že v tomto žijeme. Čiže sa podnel na tie králiky? No ja som to chcel na konci, ja som mu dal za pravdu, ja som nič nevoľa, ja že áno, samozrejme sú druh, presne o tom je tá svetová revolúcia, ako hovoril Marx. Marx hovoril, králici všetkých krajín, spojte sa, to všetci vieme, že toto hovoril Marx. A teraz v tejto situácii žije Katka každý deň, ja nezavidíme a myslím si, že to musí byť naozaj frustrujúce. Ja som našťastie v strednej Európe. V strednej Európe, kde sa stretávam s normálnymi ľuďmi, nielen s králikmi, ale aj s ľuďmi. A tí ľudia mi hovoria, že preboha, čo tam na tom západe, v tom Bruseli robia. A vrátim sa k tomu Marxovi. Viete, ono to môžeme zobrať z tej humornej stránky, že sa zbláznili, že sú úplne otrhnutí od reality, čo je do veľkej miery pravda, ale zoberme to z toho štruktúrálneho hľadiska. Ja si myslím, že Marx mal pravdu, že triedny boj pokračuje. A v tomto triednom boji dneska už nejde iba o tú ekonomickú stránku, že vás vykoristujú ďaleko viac ako kedysi. Že štát už stratil akékoľvek možnosti regulovať čokoľvek. Oni už aj kultúrne veľmi silne pôsobia, aby tu znemožnili akúkoľvek kolektívnu identitu. Lebo to je ich nepriateľ. Kedysi jediný, kto dokázal urobiť, nahnať strach kapitálu, nadnárodnému kapitálu, tak to bola robotnícka trieda. Tu zničili absolútne. Dneska robotníci pozerajú doma televízne show a kašľú na akúkoľvek politiku. Ak vôbec ešte nejakým spôsobom prežilo nejaké triedne vedomie, tak naozaj iba v komunistických stranách a ja som za to veľmi vďačný. Národ, to je ďalší konštrukt, ktorý dneska odmietajú. A to je stratégia. Keď dneska hovoria o národe ako o prekonanej veci, a toto sa stáva liberálnym ľavičiarom najčastejšie, ja s tým bojujem, najčastejšie povedia, národ, preboha, ako môžeš ako ľavičiar hovoriť o národe, o národnom záujme, čo si fašista? Národ, to ješ konštrukt. No, z filozofického hľadiska áno, z filozofického hľadiska je všetko konštrukt. Dokonca je toto šálka kávy konštrukt z filozofického hľadiska. Keď ste Hegelián alebo keď ste Kantovec, no tak je to konštrukt. Môžeme to poznať, je to vec o sebe, ako môžeme sa takto baviť, áno. Ale potom prečo nepovedia aj B, že aj Európa je konštrukt. Že dokonca aj ľudské individuum, človek je konštrukt. Lebo vy vždy žijete nejakých sociálnych vzťahov a že raz niekto pomenuje ako individuum, je konštrukt, je to ideológia. Všetko je konštrukt. Otázka je, ktorý z týchto konštruktov dokáže zabrániť nadnárodnému kapitálu, aby vykoristoval našich ľudí. A to dneska dokáže už iba národný štát. Pretože nadnárodné celky, ako je Európska únia, to jednoducho nerobia. Pretože tam nie je žiadna demokratická kontrola. Keď ten technokrat v Bruseli rozhodne, že TTIP alebo CETA budú prijaté, no tak budú a žiaden volič mu nepôjde rozbiť ústa s prepačením. Keby som tak rozhodol ja, tak mi rozbijú ústa okamžite. Lebo tam je demokratická zodpovednosť, kdežto elity, technokratické elity v Bruseli takúto demokratickú zodpovednosť nemajú. No ale toto práve potrebuje nadnárodný kapitál. Marx o tom hovoril veľmi jasne.
obyčajná technokratická správa buržoázie. To sa dneska stalo z nadnárodných celkov, alebo ako Marx hovoril, zo štátu. Toto je ten problém a myslím si, že by sme sa mali vrátiť k Marxovi, aby sme to pomenovali správnym menom. A čo je vlastne účelom? Čo je cieľom tejto ideologickej hegemónie, tohoto vymývania mozgov? Prečo nechce kapitál, aby čelil národným štátom, aby čelil robotníckej triede? Prečo tak znemožňuje triedne vedomie, triedne rozdelené spoločnosti, alebo na druhej strane predstavy o národnej identite a podobne? Pretože on chce čeliť individu, jednotlivcu. Vy ste jednotlivec, romantické individuum, ktorý bojuje, ktorý ste racionálny homo economicus, ktorý si kúpuje svoje tovary, racionálne zvažuje alternatívy a kosty a benefity. Toto ste vy. Ako jednotlivec nemáte proti nadnárodnému kapitálu žiadnu šancu. A to je pointa. Keď ste kolektív, máte šancu. Keď sa spojíme ako trieda, máte šancu. Keď sa spojíte ako národ, máte možno nejakú šancu. Keď ste jednotlivec, individuum, liberálna fikcia nejakého homo economicus, nemáte žiadnu šancu. Ste sám proti obrovskej mašinérii nadnárodného kapitálu. No ale o to ide. Ja sa len bojím toho, že na túto hru naskočili aj naši drahí ľavo-liberálni súdruhovia, ktorí dneska obhajujú práve ten individualizmus, práve ten multikulturalizmus a rozbijajú všetky kolektívne identity ako konštrukt. Komu to vyhovuje? Obávam sa, že naši ľavo-liberálni súdruhovia sa stali užitočnými idiotmi nadnárodného kapitálu. A toto je tragédia. A preto, že to už prekukuje mnohí voliči v západných krajinách, no prestávajú ich voliť. Keď vidím, že socialistická strana v Holandsku padá dole, keď vidím, že sociálna demokracia v Holandsku mala kedysi 20%, dneska má 7%, keď vidím všetky tie múky, ktoré prežíva francúzska ľavica, ktorá padá takým spôsobom, že už chvála Bohu, aby tam bola nula, lebo by sa zastavila niekde pod nulou, tak obávam sa, že toto je práve odozva na našu zlú politiku, myslím teraz zlú politiku západnej ľavice a ľavo liberálnych súdruhov. A ja potom dojdem niekam na fóra na Slovensku a poviem, že som ľavičiar a oni začínajú už ľudia, že to si ako ľavičiar, taký ten pošahaný ľavičiar, že ten multikulturalista, ten, čo tu vítá migrant. Nie, ja som marxista. Ja už začínam hľadať termín, ktorým sa mám pomenovať. Ja som ten, ktorý bojuje proti kapitalizmu, za ekonomickú spravodlivosť, za sociálne práva, za ľudí, za chudobu. Ale zrazu na to nemáme slovo, lebo slovo ľavičiar si tu privatizovala liberálna ľavica. Socialista, tak to už, keďže existuje strana európskych socialistov, začína byť tiež neslušné slovo mnohokrát. Ako sa mám pomenovať? Ja používam slovo marxista. Dokonca aj pojem neomarxista už si privatizovali, lebo začínajú hovoriť, že neomarxisti sú tí, ktorí sú ako obhajcovia gejov a tak ďalej, čo je síce čirý nezmysel, ale už aj tento pojem nám zobrali. Čiže vlastne ja už môžem povedať o sebe len, že som marxista, a preto to veľmi často na Slovensku hovorím, aj keď sa to málo komu páči, z tých, ktorí sú v slovenskej politike a hlavne v slovenských médiách. Obávam sa, že pokiaľ takto budeme na ľavicovom poli pokračovať, tak to nedopadne dobre. No a chcel by som sa ešte vrátiť kratučko k tomu, čo je jedna z kľúčových tém, čo aj spomenula Katka, aj keď ona s dôvetkom, že treba mať niekedy odvahu aj stať proti vlastnému premiérovi, a nikdy nebudem stať proti vlastnému premiérovi, takže to len na záznam, aby bolo jasné. Robert Fico je naozaj politik, ktorý si vybredne váži. Mám pocit, že je jeden ľavicový politik, ktorého potrebuje každá ľavicová strana v Strednej Európe. Pretože rozumie ľuďom, pretože hovorí s ľuďmi, že nehovorí s abstraktnými princípmi, nekontempluje niekde v knižnici nad tým, či abstraktná sloboda alebo abstraktný multikulturalizmus vyrieši problém vás ako konkrétneho zamestnanca. On rieši tie problémy konkrétnych zamestnancov a robí to maximálne, ako môže. Ilonka veľmi správne povedala, aké máte možnosti ako periférna krajina v Európskej únie? Vy nemáte kľúče od myšačky, ako sa hovorí u nás na Slovensku. Tie má nadnárodný kapitál, ktorý povie, že odíde vo chvíli, keď spravíte niečo inak, ako sa mu nepáči. Čiže tie možnosti stredoeurópskej ľavice sú naozaj obmedzené a keď ste už nejaký čas vo vláde, a na Slovensku Smer je nejaký čas vo vláde, veľmi rýchlo to zistíte. Ako niekedy normálne závidím kolegom zo západu, ktorí sú už asi 50 rokov v opozícii, hlavne komunistické strany, no to sa ľahko modruje, samozrejme. Ako to, že ste ešte nespravili revolúciu, ako to, že ste ešte nevyvlastnili zahraničný kapitál. No, pretože to nie je tak jednoduché, keď raz vládnete a ste v globálnom kapitalizme a v tejto situácii semiperiférie, tak to také jednoduché nie je. A Robert Fico robí naozaj maximum a musím ho pochváliť. Ale súhlasím s tým, že treba občas sa postaviť aj proti stanovisku vlády a ja som sa postavil v prípade CETA, v prípade TTIP. Odmietam aj CETU, odmietam aj TTIP, napriek tomu, že vláda Slovenskej republiky
samozrejme tieto dohody podpíše, aj keď som spravil aspoň toľko partizánčiny, že dneska už málo kto kývne hlavou na TTIP. Aj keď je pravda, že to došlo až vtedy, keď sa ohlasilo, že TTIP je mŕtvy. To tak väčšinou býva. Ale je pravdou, že sme vybojovali aspoň tento mentálny boj, že dohoda z USA, TTIP je naozaj mŕtva a už nemá ani podporu mnohých elít. CETA je iný problém. CETA je dohoda s Kanadou. A o tej sme sa veľmi vádili s pani Malmströmovou. CETA je dohoda s Kanadou, ktorá má predsa len 30 miliónov obyvateľov, čo je iné ako 250 miliónov obyvateľov, čo je častý argument práve jej podporcov. Ja vidím problém s CETou, veľmi otvorene vám to poviem, v tom, že je akousi vstupnou bránou pre TTIP. Ako keby nadnárodný kapitál si povedal, tak už keď nedokážeme presadiť TTIP, tak cez CETU si ošetríme vlastné záujmy. Toto je zásadný problém. Všimnime si, že CETA sa vyjednávala ešte ďaleko menej transparentne ako TTIP. Lebo TTIP tam sme zabojovali. Tam celá európske ulice boli plné 100 000 demonstrantov, bojovali proti tomu, aby si to uzupovala Európska komisia. CETA bola plne vyjednaná za zatvorenými dverami. Čo z toho vyšlo? A to som sa spýtal pani Malmströmovej. No vyšlo z toho napríklad to, že dneska nadnárodné koncerny budú môcť žalovať európske štáty, ak sa to teda podpíše, čo o mesiac asi bude pravdou. Budú môcť žalovať národné štáty za veci, kde im hrozí ušlý zisk, pretože ste ako štát kvôli demokracii regulovali, ste si dovolili regulovať sociálny priestor. No rozumiete, ako je možné v globálnom kapitalizme regulovať sociálny priestor a pomáhať ľuďom, ktorí vás volili. To nie je možné. Takže vás potrestajú. Zažalujú vás. A teraz zoberte si Slovensko. Máme inak už aj skúsenosti. Zoberte si Slovensko a slovenskú politiku. Slovensko je malý štát. Nemá na rozdiel od nadnárodných korporácií typu Monsanto, nemáme 40 oddelení právnikov, v každom 25 000 odborníkov a najlepších právnikov sveta nemáme. A teraz o situácii, kedy dáme tomu nejaký ťažobný koncern, príde na Slovensko a povie, že chceme tu ťažiť niečo, nejaká pravicová vláda mu to dovolí, začne ťažiť, potom zistíme, že sú veľké obavy z toho, že to môže mať nejaký zlý dopad na zdravie ľudí a podobne, ľudia sa začnú búriť, budú chcieť, aby tento koncert odišiel, no ale čo spravíme? On nás zažaluje. Ušle zisky. Najbližších 50 rokov som to hodlal vyťažiť, ja neviem, 15 miliard eur. A teraz vy mu to zaplatíte? Dá vás na arbitráž? No a skončili ste. Samozrejme, ktorá vláda do toho pôjde? No minimálne vás čaká spor najbližších 10 rokov a tých právnikov platíte. Najbližších 10 rokov platíte právnikov, väčšinou ten priemerná suma, ktorú každá sporná strana zaplatí asi 4 milióny eur. Toto chcete naozaj za každým platiť, keď budete mať spory s nadnárodnými korporáciami? No zabijú vás. Štát prestáva existovať, štát sa bude báť, štát bude vydieraný, štát nebude mať sily, hlavne malý štát, ako je Slovensko, na to, aby sa bránil obrovským nadnárodným korporáciám. A o toto sa dneska jedná. Argumentom veľmi dobrým, a to musím naozaj uznať, prečo slovenská vláda argumentuje, je, že na Slovensku máme ešte horšie. Na Slovensku, neviem ako to je v Čechách, myslím, že podobne. My máme z USA podpísanú vlastne Československo z roku 91 bilaterálnu dohodu z USA. 93 raz. V podkladoch som mal 91, čítal som ich včera, ale je to zmožné, tak sa možno pomýlili moji odborníci. Čiže dohoda o ochrane investorov. Tá dohoda bola tvorená v čase kapitalizmu, ktorý bol najdivokejší, keď padal bývalý režim. To bol naozaj Eldorado kapitalizmu, ktorý na západe nepoznajú. A my sme dali tým investorom všetko. To si, keby to videli nejakí nemeckí odborníci, tak by sa chytali za hlavu, ako sme mohli takéto niečo urobiť v vlastnej krajine. A za toho, kto to spravil, by som odsudil naozaj za vlastizradu. Som myslel, že druhý Václav, nie Havel, iný Václav, ale bez ohľadu na to, rozhodne to nebolo nič, čo prospelo našim právam, nášmu národu. Myslím, že Čechám ani Slovensku. No ale argumentom slovenskej vlády je, že no tak čokoľvek, čo nahradí túto vec, bude lepšie. Preto slovenská vláda podporuje aj tú dohodu s Kanadou, lebo zase máme s Kanadou podpísanú z roku 2012 oveľa slabšiu bilaterálnu dohodu, ktorá, no tak povedz. Tam je zásadní problém, že to je v režimu doložky nejvyšší výhod z USA a je tam desetiletá promlčecí doba. To znamená, že jakákoliv dohoda typu CETA bude uzavřena, platí pro americký nadnárodní kapitál stejným způsobem. Takže jestliže někdo přijme CETA a odmítne TTIP, stejně TTIP bude platit pro firmy s domicilem v USA. A promlčecí doba je tam 10 let, to znamená, jestli Fico dnes
vypoví dohodu o ochraně investic mezi ČSFR a USA z roku 1993, tak teď máme 2000. Bavíme sa o rôznych veciach. Je tu dohoda TTIP a bilaterálna dohoda z roku 1993, v tom prípade alebo 91 v mojej verzii. Potom je tu dohoda CETA a bilaterálna dohoda s Kanadou z roku 2012 medzi Slovenskom a Kanadou a tou novou tzv. ICS. Ty teraz hovoríš o dvoch rôznych veciach, hovoríš o TTIP a ja hovorím o CETE. V prípade CETI, pokiaľ príjmeme doložku ICS, tak sa tým replacene, alebo ak to povie poslanecky, zruší dohoda z roku 2012. Ty tú dohodu 2012 poznáš dobre, lebo ja ju poznám veľmi dobre. Môžeme sa o tom baviť. Takže zrušíme dohodu 2012 a bude tam progresívnejšia, lepšia dohoda. To je argument slovenskej vlády, veľmi legitímny. Čokoľvek je lepšie, než čo bolo predtým. Ale vysvetlite toto isté Slovincom, Nemcom, Rakúšanom, ktorí žiadne takéto dohody nemajú ani s Kanadou, ani z USA tohto regresívneho typu. Preto je toľko ľudí v uliciach v Rakúsku, v Nemecku. Preto tí ľudia nechcú tento druh kolonizácie a nechcú dať takúto zbraň na národným korporáciám. Žiaľ, my v Strednej Európe sme tak na tom zle, už z hľadiska našej minulosti. Už sme podcenili bývalé boje, lebo sme nemali síly ako ľavičiari, že dneska nás už môžu týmto spôsobom veľmi krásne vydierať. Čiže je veľmi jednoduché viniť dneska slovenskú vládu a ja budem samozrejme bojovať za to, aby sme bojovali aj proti CETE, aj proti TTIP. Ale vždy si treba uvedomiť, že žijeme v nejakom kontexte a že musíme tento kontext chápať. Ja vám poviem jeden posledný príklad, aby som končil, že ten kontext je veľmi dôležitý. A to je jedna veľká diskusia dneska v Európskej únii, našťastie aspoň jedna z vecí, ktoré Katka konečne nespomenula a môžem tým ju spomenúť ja. A to je takzvaná smernica o vysielaných pracovníkoch. Neviem, či ste to niekedy počuli, ale je to obrovský spor. Z učebnicového, ľavicového pohľadu je smernica o vysielaných pracovníkoch z pohľadu Európskej únie fantastická, progresívna vec. Čo to znamená? Ona má zakázať poľským, slovenským, českým a maďarským a rumunským lacným firmám vyvážať, vysielať svojich pracovníkov a umožňovať do Nemecka, povedzme do Belgicka, do týchto krajín a umožňovať im, aby platili Slovákov, Poliakov a týchto lacnejších menšími peniazmi, aké sú dohodnuté na základe kolektívnych zmluv, povedzme Nemecko a Belgicku. Tým pádom oni nezarobia 3000 eur, ako by zarobil povedzme nemecký robotník, ale zarobí len 1000 eur, lebo je to možné na základe vysielania, dočasného, ale relatívne dlhého vysielania. Teraz prichádza Európska komisia s ľavicovým návrhom, že tak za tú istú prácu musíme mať tú istú mzdu. Znie to fantasticky, ja s tým úplne súhlasím. A samozrejme mnohí naši odborári a mnohí naši ľudia to podporujú. A ja takisto. A ja som samozrejme aj hlasoval za to, aby to takto bolo. Lenže pozor, teraz si zoberme národný kontext. Národný kontext je, že ten robotník, ktorý zarába na Slovensku 400 alebo 500 eur, si môže ísť privyrobiť do Nemecka, kde zarobí tých 1000 eur. A do rodinného rozpočtu manželke donesie o 600 eur viacej. Komisia rozhodne, že nie, už to viac robiť nemôžeš, lebo je to proti sociálnej Európe. Čo to znamená pre toho nášho robotníka? A teraz mu to vysvetlíte. Prídeš o svoju robotu, takých je 60 tisíc na Slovensku. 60 tisíc. Nie je to sranda. Prídeš o tú robotu a už nebudeš zarábať 1000 eur, ale budeš zarábať 400 eur. Tým pádom, vďaka tomu, nemecký robotník dostane prácu. Čiže tie bohatšie krajiny si ošetrili svoje záujmy. Gratulujem. Ale čo s tými našimi krajinami? Čo s tými stredoeurópskymi, východoeurópskymi? Tie prídu o robotu. A keď sa snažíme vysvetliť komisii, tak správame nejakú klauzulu, ktorá vymyslí nejakú mieru kompenzácie za túto stratu, ani počuť. Však vy ste dumpovali svojich lacnejších pracovníkov. A teraz čo vy máte robiť ako ľavičiar? Z pohľadu internacionalistickej kozmopolitnej ľavice samozrejme podporíme smernicu vysielaných pracovníkov. Z pohľadu národnej ľavice, a preto je tu dôležité niekedy rozlišovať aj národný záujem, sa musíte pýtať, aké sú dopady na vášho konkrétneho robotníka. A tie dopady sú veľmi, veľmi zlé. A ja samozrejme s myšlienkou rovnaký príjem za tú istú prácu úplne súhlasím, ale potom mi vysvetlíte, ako je možné, že vo Volkswagene v Bratislave zarobí robotník priemernú mzdu 1700 eur, čo je inak fantastické na slovenské pomery, ale vo Wolfsburgu v Nemecku zarobí 4500 alebo 5000 eur priemerne. Povedia ekonomovia, no to je produktivita práce. Najvyššia produktivita práce je v Bratislave, presne pán profesor Stanek to hovorí. Podľa všetkých štatistík, najvyššia produktivita práce je v Bratislave. Najpravicovitejší, najefektívnejší, najlepší zamestnanci v Bratislave, ktorí zarobia 1700,
A ako sa hovorilo o lenivých Grékoch, leniví Nemci zarobia 5000. Ale tam už samozrejme komisii nezáleží, aby bola rovnaká mzda za rovnakú prácu. Nie. Iba v prípade, že si potrebuje ošetriť národný záujem Nemcov, Talianov, Francúzov, ktorí berú Poliaci prácu, lebo dobiehajú životnú úroveň. A tu máte to krásne pokrytectvo. Že vy sa viete na jednej strane prikryť krásnymi ľavicovými ideálmi o multikulturalizme, o tom, že nebudú hranice, nebude nenávisť, alebo o tom, že treba podporovať sociálnu Európu a jednotnú mzdu za jednotnú prácu a podobne, ale nakoniec toho vždy rižuje nejaká veľmoc. A tomuto sa hovorí ideológia. Toto je čistá propaganda, že vy pekné ideály prikrývate na škaredé národné ciele. O tom boli všetky vojny. Hovorí sa o slobode a demokracii. Sloboda? Fantastické. Demokracia? Fantastické. Ale v skutočnosti lietajú bomby a zabijajú ľudí. Pamätáte si humanitárne bombardovanie? To bolo úplne najfantastickejšia vec na svete, keď Jugosláviu ničili. Oni to robili nie preto, že by zabíjali ľudí, oni nezabíjali ľudí. Tí ľudia s radosťou umierali, pretože bojovali za humanitárne ciele, za slobodu a demokraciu, za ľudské práva. To bola čest zomrieť. Nie? Takto to žiaľ je, je to obrovské pokrytectvo a pokiaľ ľavica nezačne hovoriť o toto pokrytectve a nezačne hovoriť o konkrétnych dôsledkoch našich činov, namiesto toho, aby tu darala iba o hodnotách, ktoré v konečnom dôsledku vyhovujú iba určitým veľmociam a nadnárodnému kapitálu, tak prestáva byť ľavicou. Prestáva byť marxistickou ľavicou. A preto som hrdý, a to je moja posledná veta, že môžem sa prihlásiť k dedičstvu Karla Marxa v prostredí, kde to nebude pôsobiť ako pobudujúce, v prostredí komunistickej strany Čiech a Moravy a verím tomu, že nás bude čoraz viac, ktorí budú rozmýšľať spôsobom späť k Marxovi s piatimi výkričníkmi. Ďakujem pekne. Ja ti Boska ďakujem.